kvitne na takých listkách, to možno poznáte, ale keď kvitne, sú to takéto krásne buličky nežné, takže tieto detaily sú niekedy až také záhadné, že čo to vlastne je. Toto je detail borovice z areálu záhradníckej školy, úplne hore v rohu, kde sa chodí pomníku. Nikdy neviem, čoho je pomník, ale je to pomník. Tak.